Od toho času sa prístrojové vybavenie podstatne vylepšilo a skvalitnilo. Presne po 40 rokoch od prvého gastroskopického vyšetrenia odovzdali pacientom nemocnice do užívania dva nové prístroje: videogastroskop a videokolonoskop. Ten začiatok, ktorý bol nastolený tu, vlastne snažíme sa udržať doteraz, pretože prichádzajú sem pacienti v noci alebo v rôznu hodinu s krvácaním z hornej časti gytu a tento problém sa snažíme riešiť týmito prístrojmi, to znamená, že snažíme sa zastaviť krvácanie, ak sa to dá, tak týmto spôsobom. Ak to nie je možné, tak potom pristupujeme k operačnej terapii. Okrem toho sa prístroje využívajú na kontrolu hornej časti tráviaceho traktu a hrubého čreva, odstraňovanie malých nezhubných nádorov a histolizáciu zhubných nádorov. Kým pri predchádzajúcom prístrojovom vybavení pozeral lekár pri vyšetrení priamo do prístroja, teraz sa obraz prenáša v 20-násobnom zväčšení na monitor. Pre pacienta to predovšetkým znamená, že ten výkon je kratší. Čiže ak má zavedenú nejakú trubicu v niektorom telovom otvore, tak príjemné to teda nie je a určite to skratí vyšetrovanie a zároveň aj lekári sú si istejší, pretože ten obraz majú zväčšený a majú ho na obrazovke. K takémuto vyšetreniu potrebujeme aj sestru a oveľa lepšie sa spolupracuje, keď ona vidí, že vlastne o čo ide. Navyše sa videonahrávky môžu spätne skontrolovať, prípadne s odstupom času porovnať výsledky. Náklady na nákup tohoto zariadenia sú 44 000 eur, čiže 1 325 000 korún. Čiastkov 1 000 000 prispelo zo svojho rozpočtu mesto. Máme eminentný záujem na tom, aby tu boli čo najlepšie pomery, tie, ktoré môžeme ovplyvniť. To je materiálne vybavenie, tak sa snažíme pomôcť. Na chirurgickej ambulancii rieši personál aj kuriózne prípady. Občas sa stretávajú s pacientmi, ktorí sa zámerne poškodzujú, napríklad prehltnutím žiletiek. Z tráviaceho traktu vyberali už aj lyžicu. Nedávno však boli výsledkom nálezu v žalúdku viac ako prekvapení. V blízkej nemocnice z psychiatrickej sú to pacienti, ktorí prehltajú hociaké predmety. Napríklad posledne sme tu mali prehltnutý zapaľovač. S prístrojom plánujú vykonať zhruba 4 000 vyšetrení ročne. O diagnostiku i zákroky je záujem, preto je pre pacientov Michalovskej nemocnice k dispozícii okrem pracovných dní aj v sobotu.